Čaute ľudia, vítam vás u nového videa, kde si zahráme Murder Party. Prepáčte, ma vidie trošku opačne, ale tak to dúfam, že opravíme. Dobre, nebude tu prekážať ma, ale bude, takže my si presunieme kameru sem. Možno vidíte, ale stále ma vidíte opačne. Ale možno na videu sa to zmení, lebo teraz sa mi to nechce opravovať, ale vidíte ma stále. Dáme si ho ešte trošku vyššie. Kliknuli sme si. Všetko v pohode, vidíte všetko? Nie, že vidíte iba mňa. Vidíte? Dobre, nás nezaujíma tým, že sme. Dobre, toto všetko zahodíme. A mapu si dáme stále v strede. Dá hlasovať. Ideme stále sem, lebo počul som, že keď idete sem, tak skôr si spadnete. Máte väčšiu šancu byť murdrom. Čiže tu v tej hre najlepšie. Ale samozrejme, nie som tu iba tak. Samozrejme, nie som tu kvôli prvému školskému dňu. Nie, to je úplná hrôza. Ale je to dosť výnimočný deň. No. Party player. Takže ja som ten, čo dáva čiapky. Sú tu viaceré s čiapkami. Pôjdeme hore. A mňa zabavnú. Prepáčte. Toto sa nemá povedať. Nie. Ideme na običko. Chcem na To je nové običko, ľahšie, takže pohoda. Len aby som nespadol hneď na prvým skoku. Bum. Nie. Murder team bol vyradený. No tak idem stade preč. Keby ste sa ma chceli pridať do friendov, nepridám. Nemôžete. Môžete, meno vám neukážem, možno neskôršie. Nevolám sa Ďurku. Volám sa podľa môjho obľúbeného klubu. Čo možno viete, čo je? Nie je to F krúžkovaný. Nie, je to klub. No a som modern. Vidíte ľudia, som vám to hovoril. Budeme sa tváriť ako by nič. Tvárili sme sa, možno mohli už sme niekoho zabiť. On mne zabil. Ale zabil som. Prečo to hovorím? Ale môžem to tak hovoriť. Ale mňa zabil. Ja som zabil dokola dosť veľa ľudí. A vyhrali náš tým. Ja som bol určite najlepší. Ja som to zabil niekoho hráčov. Dobre ľudia, môj obľúbený klub je Barcelona. FC Barcelona. A tak sa volám FC Barcelona 10152. Áno, tak sa volám. A Michal 123 sa volá Neymar 555 666 333. Ja ho mám friendov, takže niekedy môžeme natočiť videjko. Party playeru po druhýkrát. Ja nehovorím, že je to dobré, ale tak nechcem byť stále, môžem byť aj murder. Jasné, že za mnou išiel celý čas murder. Jasné.
Práve tej miestnosti sa stane, musím byť mŕtva. Dobre, dáme ešte jednu hru, keď to nepôjde, no. A samozrejme ľudia, hoďte lajky a prepáčte, ahoj. Hoďte lajky a odbery, lebo chceme sa priblížiť ku 50 odberateľom. Aby som vám mohla natočiť livestream. Áno, livestream. Keď to dáte, možno bude vychádzať každú nedeľu livestream, alebo kedy to chcete. Môže kľudne každý pondelok, kedy si to zaprosíte. Ale prvé musí byť 50 odberateľov. Takže na každém mobile, na každém tablete, na každém počítaču mi dajte odber. Budem za to veľmi rád. Veľmi, veľmi rád. Ďakujem, mňa to udržalo. A ja môžem ísť na ďalší skok. To sa mi nechce ani veriť. Murder vyhral. Čo ma tu stále volá? Výkričník. Collect 10 coinov. Ok, neviem, koľko mám teraz coinov. Pozrite, som hacker. Teraz chcem byť hacker. Hacker. A tu bude hacker. Na týmto políčku je stále hacker. A teraz budem hacker. To si vymýšľam, ale môžem byť hacker. Chcem byť hacker. To je v pohode. Hacker. Party. Ja som... Go. Dobre, končím. Čau. Nie, samozrejme ľudia, neskončil som. Vidíte, keď posuniem vám kameru ďalej, tu tak nižšie, tu tak mám FC Barcelona 1-0, 1-5-2. A tu tak je Michal 1-2-3-2-8. Toto je jeho meno, takže tak si ho, takisto ho dajte. A dneska vyjde určite ešte jedno video. Majte sa na čo tešiť. Bude to pop. Dobre, tak čau.